Akože, ja som sa chcel spýtať jednu otázku, lebo ja som si pozrel papiere a videl som, že vaša skupina sa volá, že Lučina. A akože moja otázka znie, že akože jak tá pomazánka, alebo že jak to funguje? Že akože, že povedz mi nejaký zmysel za tým. Vieš čo? Akože, takto to poviem. To je na seba interpretácii. To nie, že taká náčierka. Podľa niečoho takého, čo sa zdárne, sme jedineční. Žiadna náčierka. My sme tu jak boli prví. Lučina prišla až potom, hej? Len tak, pre zaujímavosť. No si musíme nejaké tie práva inak ešte dojasniť, lebo niečo nám tam podľa mňa úplne nesedí, ale však nevadí. Takže tu máš odpoveď. Takže tak. Je super, že ste si dali pauzu od učenia konečne, ale myslím, že je lepšie sa vrátiť k učeniu, že sa vám pôjde lepšie. To je lepšie. A tak, ste tá porota. Jak sa váži? Ďakujeme. Tak za mňa oproti predošlým dvom individuám výrazné zlepšenie. Ale keďže máme posledné miesto, musí to byť fakt, že extra veľké vystúpenie a ešte máme nejakého súťažiaceho tam v zákulisí, čo nás čaká na svoje vystúpenie. Takže dal by som k vám trošku väčší otáznik ako tým predošlým. Máte väčšiu šancu, asi ešte raz môžeme vybrať, takže na rozhodnutie si ešte budete musieť počkať a ešte vám niečo kolega povie k tomu. Mne sa nepáčilo vôbec. Ale... Lučinu to nezaujíma. Dobre. Mne sa to nepáčilo vôbec. A... Nebolo to jednoducho, ale dá sa s tým pracovať opäť. Dáme si k vám väčší otáznik a dáme vám vedieť. Ešte máme posledného účastníka. Tak